V dnešnom krátkom videu sa prevezieme najrýchlejšou a najlepšou možnou dopravou v rámci pobrežia Slonoviny a povieme si, koľko stojí lístok, koľko to trvá a ďalšie zaujímavosti. Takže nastúpme a ideme. Ako si viete kúpiť lístok na autobus, tak je to absolútne jednoduché. Každá autobusová spoločnosť má svoju vlastnú autobusovú stanicu, kde prídete k okienku a každých 45 minút odchádza autobus Yamoussoukro smerom teda do Abidžanu a samozrejme aj opačne začínajú od 4. hodiny ráno do 1 hodiny večera. Poďme si predstaviť samotné sedenie. Ja mám takmer 2 metre, tak vidíte, koľko miesta mám. Ak by som to porovnal s našimi klasickými autobusovými linkami, povedzme z Bratislavou Viedňou, tak je to podobné. O niečo lepšie je to vďaka tomu, že mám nejakú obrazovku, kde si môžeme hrať hry, pozerať filmy, kožené sedačky, je to veľmi pohodlné, ale jednej veci neporozumiem, prečo vždy rádio, respektíve televízia je pustená na plné pecky, ale táto aplikácia, že všetky sedačky musia byť obalené igelitom, takže to je jediné veľké mínus a to je úplne jedno, ako dopravou jazdíte v Afrike, vždy budú v igelite. Takýto autobus jazdí na pravidelnej linke Abidjan-Yamoussoukro, čo je hlavné mesto pobrežia Slonoviny. Vzdialenosť je 214 km a po asi najkvalitnejšej diaľnice dvojprúdovej v celej západnej Afrike túto cestu zvládnete približne za 2,5 hodiny. Treba tu však povedať tú najzákladnejšiu vec. Takéto autobusy jazdia len medzi týmito mestami. Ak by ste prišli do pobrežia Slonoviny, ak chcete ísť do iných afrických miest, tak vedzte, že tá doprava je výrazne jednoduchšia a keď poviem výrazne, tak niečo, čo by u nás v žiadnom prípade neprešlo, tie cesty sú úplne iná a takisto tá cesta trvá o mnoho dlhšie. Napríklad ja som včera išiel z hraníc s Libériou do Yamoussoukro, čo bolo nejakých 400 km a trvalo to takmer 8 hodín. Toto je jednoznačne najlepšia diaľnica v celej západnej Afrike od Nigérie až teda po Senegal, ale tá je hlavne medzi teda Abidžanom a hlavným mestom Yamoussoukro. Na jednej strane bola postavená krásna dvojprúdová diaľnica a na tej druhej strane už sa zabudlo, povedzme, urobiť také nejaké klasické odpočívadla. Ten, kto by očakával, povedzme, ako sú u nás esopumpy s kávičkou, s nejakým hotdogom, nech zabudne. Tu už je tá klasická africká realita, ktorú stretnete na všetkých cestách v rámci celej západnej Afrike. Takže máte tu predaj domácich banánov, orechov, alebo povedzme nejakých vajíčok na tvrdo. 220 km vzdialenosť sme teda zvládli za takmer 3 hodiny. Viac menej sme prišli na čas, ale musím dopredu upozorniť, že takto sa v Afrike príliš nejazdí, že toto je tá príjemná skúsenosť, takže keď budete cestovať v iných častiach Afriky, tak aby ste neočakovali, že všade sú takéto autobusy, ale prečo ich nevyužiť a je to úplne super alternatíva na ceste Abidjan-Yamoussoukro.